Krúka, ale teraz zbystri pozornosť. Pani Erika, odborníčka na všetko, spolu s kolektívom Noily ťa pozývame na exkluzívny event, na ktorom uvedieme do života brand new líniu Noily Intensive. A to je všetko pre krásky, ktoré uznávajú vrásky a prirodzené starnutie. Medzi tieto dámy sa už radím aj ja a preto ťa budem týmto eventom sprevádzať. Kedy a kde a o koľkej? No na tieto otázky viem už dnes odpoveď. 27. novembra o 19. v brand new komunitnom centre na rohu Záhradníckej a Krížnej ulice. Kľúci, nie som vysušená. Zlatík, čím skôr nám daj vedieť, aby sme vedeli rátať s tebou, lebo počet miest a darčekov je limitovaný. Teším sa na teba. Bye. Maj sa.